Správy televízie Severka. V rámci Žilinského kultúrneho leta sa v sade SMP v Žiline už druhý rok konajú hudobné stredy. V 33. týždni pre nepriaznivé počasie bola zrušená hudobná produkcia dýchovej hudby Povazská veselka. Diváci boli sklamaní a tak sme sa s kamerou išli presvedčiť, či tieto hudobné stretnutia nestratili svojich divákov, ktorých tvoria poväčšine Žilinčania z radov skôr narodených. Stredajší podvečer im spríjemňovala dýchová hudba Predmierčanka. S mojou maminou každú stredu chodíme a minulé neprišli, tak sme boli také strašne nešťastné. My sa odreagujeme, pekne si zaspievame, dobre hrajú, dobre nám je. Je tu veľmi dobré, mohlo by byť nejaké skupinky také, aj také nejaké moderné. Aj deti hlavne, také školkárske a väčšie, že také... Je to také milé potom s tými deckami. Oni to berú tak vážne všetko. Ale ináč chodíme každú stredu a je to vynikajúci relax. Tak mohlo by aj dvakrát do týždňa. Ja som tu pravidelne. Okrem toho, keď pršalo, že tu neboli. No mne sa to páči, pretože už vzhľadom na vek už si to môžem dovoliť takýto žáner. Ale takisto aj trebárs vážnu hudbu, tiež už s nimi sa nemôžeme dočkať, kedy prídu koncerty štátneho komorného orchestra. Veľmi to si vážime, že to sa otvorilo, lebo doteraz to nebolo. Ja tu chodím na každý koncert, mám rád dýchovú hudbu, aj tuto s mojím kolegom. Tak tešíme sa, ale kritiku povedzte pánovi primátorovi, keď sa pozriete, koľko tu ľudí stojí, že by kedysi dali 2-3 rady lavice, viete, sanúci. Tomu povedzte, že mu odkazujeme starí Žilinčania. So Žilinským kultúrnym letom v sade SMP sa už túto stredu rozlúči so svojím obecenstvom dýchová hudba Fatranka, ktorá sa svojou umeleckou úrovňou zaradila medzi popredné orchestre tejto kategórie v rámci Slovenska. Na Mariánskom námestí vo štvrtok 28. augusta o 18. hodine si Žilinčania môžu vypočuť aj kapelu amerických vzdušných síl v Európe. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.